Po dlhšom čase sa nám zase domov vrátila Simba. Bola na túlačkách a prišla celkom vyhľadovaná, ale asi sa o seba dobre starala a dávala si na seba pozor, lebo je krásna, čistúčka, ani zašpinená nebola, ani vyhľadovaná nebola. A taká je pekná vyrastená. Simba! Simba! Počúvaš ma? Či len miska ťa zaujíma teraz? Asi len miska. Ale strašne narastla. Dneska je nedeľa. Naposledy bola doma v útorok. Už som sa o ňu aj začal báť. Kto vie, kam sa chodila túlať. No dobre, tak sa napapaj, zvieratko.